Chcel by som povedať niečo o tom zdravotníctve, tak tam ten finančný problém vôbec to nemá spojenie podľa mňa ani s touto vládou. Mali by ste si dať ruku na srdce a povedať, že ako sa to vyvíjalo od 90. rokov, pretože keď nejaký podnikateľ nakúpi pre zdravotníctvo zdravotný materiál, treba z Číny gázu, hodí na to 400% maržu a máme zrazu 5-násobok ceny. To znamená, že tie kapexy, kapitolové náklady sa nám tak pekne takto zdvíhajú a 5200 dostávate napríklad ako chirurgovia v rôznych nemocniciach plat a my v komerčnej sfére ITčko ani SOPA ani toto nemáme. Čo sa týka tých vakcín, nejde o vakcíny, pretože ja som si zisťoval, ako americký súd si vyžiadal materiály z Pfizeru, tak okolo 1000 ľudí, boli tam choroby, ako je smrť, tam bola dokonca zápal srdcového svalu, rôzne infarkty, mozgové porážky a tak ďalej. A povedzme si, čo je vlastne ten spike protein, je to toxín, to znamená, že jed. A keď dávate jed do seba, to znamená, že môže to skončiť s autoimunitnými ochoreniami. A to sú presne tie dôvody, prečo ľudia by to mali aj to odmietali. Ďakujeme pekne, vyše minútky ubehlo. Všetko dobré. Pán poslanec, nech sa páči. Výborné dve otázky. No, najprv k tým kapitálovým výdavkom. Áno. Vy by ste si domov do bytu kúpili niečo, čo je 5-násobne predražené, keď si to kupujete z vlastných peňazí? No nekúpili by ste si to. By ste hľadali, či to kúpite na Amazone, na Alibabe alebo nejakom inom internetovom obchode a hľadali by ste cenu, ktorá vám vyhovuje, za kvalitu, ktorá vám vyhovuje. Akurát v okamihu, keď pracujete s cudzími peniazmi, so štátnymi peniazmi, na ktoré sa všetci skladáme daňami a odvodmi, tak to náhle neplatí a v tej chvíli sa kupujú predražené CTčka, MRK, nielen gázy, ale aj injekčné striekačky a hromada iného špecializovaného zdravotníckeho materiálu a tak ďalej. Do slovenských nemocníc za posledné 2 roky prišlo navyše 2 miliardy eur naviac. A napriek tomu nevidíme kratšie čakacie doby, nevidíme, že by tie nemocnice boli vymalované, že by tam neopadávali kachličky, že by tam neboli plesne a tak ďalej. Tie peniaze zmizli, ako nepriniesli žiadnu pridanú hodnotu pre slovenského pacienta. Prečo je to tak? Lebo z cudzieho krv netečie a štátny majetok sa najlepšie tuneluje. Keď sa pozriete napríklad na svoje nemocnice, ktoré máte v Žilinskom kraji, to znamená Trstená, Dolný Kubín, Liptovský Mikuláš, Čadca, ktoré spravuje župa, Žilinská župa, tak v tých nemocniciach to je vidieť, že sa o to niekto stará. Rovnako ako sa starajú Agel alebo Penta o svoje nemocnice, lebo si ich nenechávajú tunelovať a vykrádať. Ale keď sa pozriete na štátne nemocnice, ja to vidím najviac v Bratislave, na tej univerzitnej nemocnici Bratislava, tak viete, príde lekár do práce, pozrie sa napravo naľavo a o 11. tam už nie a ide do svojej súkromnej praxe, kde svojich pacientov skasírujú ďalšie peniaze. 60% lekárov v štátnej nemocnici UNB, teda Univerzitnej nemocnici Bratislava, má popri tom súkromnú prax niekde inde. Veď to je nonsens. Toto by akože zodpovedný vlastník tej nemocnice ako nikdy nedovolil. Čiže s týmto pánom absolútne súhlasím a tuto treba jasne upratať. Robert Fico navrhol, aby zo štátnych nemocníc boli akciové spoločnosti. Bol som prvý z opozície a jediný z opozície, kto som sa postavil na tlačovku a povedal som, že s tým absolútne súhlasím. A na to prišli lekársky odborári a dali si to ako podmienku, že nie akciou v každom prípade, lebo my nechceme poriadok v nemocniciach, my nechceme, aby tu platili pravidlá a vláda s tým bohužiaľ súhlasila, čiže ustúpili z tohto bodu. Pokiaľ ide o tie vakcíny, my to tu asi nevyriešime v rádiu. Ja tu nie som ten, kto to má posudzovať, obhajovať alebo kritizovať. Ja som vykonával svoju prácu v rámci preneseného výkonu štátnej správy. Tie vakcíny povolovala Európska lieková agentúra. Ak máme výhrady voči Európskej liekovej agentúre, treba ísť k nej, nie ku mne. Ja tu nie som ten, kto obhajuje. Nič menej. Pred 2 týždňami, asi 2 týždne dozadu, bola predstavená analýza, veľká analýza na veľkých dátach zo Slovenska o tom, ako tá pandémia u nás prebehla a koľko sme mali tých tzv. Nadbytočných úmrtí, nadúmrtí. O koľko viac ľudí zomrelo, ako zomieralo bežne počas predchádzajúceho obdobia pred pandémiou. A tým pádom vieme vyčísliť, koľko si COVID vyžiadal obetí. Lebo zároveň sa analyzovalo, že či tí ľudia, ktorí zomreli, mali diagnostikovaný COVID v období pred svojou smrťou. A dnes vieme povedať, že na Slovensku v dôsledku pandémie a v dôsledku infekcie COVID-19 zomrelo 35
000 ľudí. To je akože jedno stredne veľké okresné mesto. To sú nejakí rodičia, starí rodičia, súrodenci, kolegovia, priatelia, susedia, ktorí tu už nie sú medzi nami, ktorí mali svoje plány, sny a ambície a z nich nie je nič, pretože zomreli. Akože toto by sme nemali ako na toto zabúdať. 35 000 ľudí zomrelo nie kvôli vakcinácii, ale kvôli covidu. Keď ste spomínali už... Ste 6 rokov, možno, že máte aj atestácie. No odpovedali ste tomu posluchačovi na otázku. Čo môže spôsobovať spike protein? Vy hovoríte, že ste to robili organizačne. Ja sa vás pýtam ako doktora, pretože ako doktor vy nepredpíšete nospu na to, keď má niekto chrípku, ale predpíšete mu lieky, ktoré sú účinné. A keď propagujete niečo, musíte o tom vedieť, či to je správne. Pretože EMA, keď to kontrolovala to papierovo. Nerobili sa žiadne skúšky. A SAUKA to mohla urobiť tie skúšky. Lenže bolo to zakázané však. Takže normálne skúšky, laboratórne sa na injekcie, nemôžem to povedať, že sú to tieto, že sa nerobili. A potom ešte druhá otázka. Počuli ste už o Kochovom inštitúte? Aký bol názor ich, že rúška boli totálne neúčinné? Ďakujem. 2 otázky, 2 odpovede. Ďakujeme pekne. Takže tá prvá otázka bola respektíve druhá posledná o neúčinnosti rúšok a potom o tom proteíne. Nech sa páči, pán poslanec. Pardon, akože ja nie som naozaj, že virológ. Spike proteín nie je vec, ktorá je vlastnosťou covidového vírusu. Vírus je taká časť genetickej informácie obalená v takom obale z proteínu a niekedy z toho proteínu trčí taký nejaký kus toho proteínu do priestoru, preto sa to volá spike, lebo je to trčiace. Pre vírus COVID-19 to bola typická vec, že ten vírus bol typický týmto spike proteínom a keďže bol ním typický, tak sa aj tie vakcíny sústreďovali práve na tento spike proteín, ale skutočne nie som tu ten odborník a určite sa nebudem za ňoho pásovať, aby som komentoval či už spike proteíny alebo iné virologické veci. Na to tu, ako telefonujúca pani veľmi správne povedala, máme iné inštitúcie ako Akadémiu vied, ako máme Európsku liekovú agentúru a áno, prebehli tam nejaké testovania, naozaj bolo tam nejaké klinické skúšanie, ale nebolo v takom rozsahu, ako sa robieva pri iných liekoch, pretože sme nemali na to čas. Normálne klinické skúšanie trvá možno 10 rokov. Keby sme čakali 10 rokov s vakcínami, tak nám to zomrie nie 35 000, ale 350 000 ľudí. Tá smrtnosť toho vírusu na začiatku v tej prvej a druhej vlne bola zhruba 1%, to znamená, každý z tých nakazený zomrel. No a pokiaľ sa týka tých rúšok, ja rozumiem, že po internetoch lietajú všelijaké typy informácií a nie každý dokáže tie informácie úplne odlíšiť, ale to, že by rúška nepomáhali, to nie je pravda. Rúška reálne pomáhali a každému odporúčam. Teraz je napríklad veľmi silná chrípková sezóna. Ste si možno všetci všimli, rotujú tu vírusy chrípky A aj chrípky B, často aj s ťažkými priebehmi, 39 stupňové teploty a tak ďalej. Prosím vás pekne, noste rúška, keď budete chodiť do spoločných priestorov a bojíte sa nákazy, ste starší človek, máte diabetes, chodíte na dialýzy, ochorenie, treba používať ochranné rúška. Práve preto nenakazili, pretože kvapôčkovou infekciou sa tieto vírusy dokážu šíriť nielen covidový, aj chrípkový, aj ďalšie. Čiže neexistuje, že by Kochov inštitút, renomovaná inštitúcia v Berlíne, povedala tento názor, ale rozumiem, že po internete sa šíria rôzne z kontextu vytrhnuté informácie, ktoré si jednotlivé tábory roztlieskavajú ako chcú, ale rúška naozaj pomáhajú, takisto ako pomáha umývanie rúk, dezinfekcia, tak pomáhajú aj rúška. A opakujem, v tejto sezóne respiračných ochorení, najmä chrípky, by som odporúčal tie rúška pri návšteve spoločných priestorov alebo zdravotníckych zariadení naozaj používať, špeciálne u tých ľudí, ktorí sú zraniteľní alebo zraniteľnejší, teda seniori, chronicky chorí ľudia, diabetici, kardiaci, tí by sa mali chrániť pred infekciou. V letných mesiacoch je to trošku lepšie, lebo v lete sa tá kvapôčková infekcia šíri horšie, pomalšie a na slnku rýchlejšie tie kvapôčky vyschnú, ale v tom
v tom zimnom období je to naozaj dobrá ochrana. Plynule prechádzame ku SMS-kám a e-mailom, ktoré ku nám